to Rusko tam bude vždy, tá krajina je najväčšia krajina na svete, čiže ja neviem, aké je teda riešenie, že kedy to Rusko prestane byť bezpečnostné riziko pre vás, ako v progresívnom Slovensku, že či nie je naozaj jednoduchšie sa s nimi dohodnúť a nájsť nejaký spôsob spolufungovania, pretože tú krajinu nevieme presťahovať niekam do Afriky a ona stále bude na tom svojom území. A stále to bude sused Európskej únie. A nebolo by lepšie a jednoduchšie a ekonomicky výhodnejšie pre nás, aby sme sa naozaj snažili nájsť nejaký spôsob spolufungovania s Ruskou federáciou. Aby sme nemali pocit, že oni sú naše bezpečnostné riziko, lebo oni asi nás vnímajú ako bezpečnostné riziko, keďže my stále napriek našim nejakým zmluvám a dohodám, ktoré sme mali, aj v 90. rokoch sa stále posúvalo to NATO na východ. A neviem, že čo je teda plánom progresívneho Slovenska po tomto všetkom, že keby sme teda, čo sa nestane, že to Rusko porazíme, že čo potom si ho rozdelíme ako Nemecko po druhej svetovej vojne, alebo teda čo je to riešenie, lebo toto s týmto nikto neprichádza. Všetci tu majú len veľké plamenné reči, aj pani Kaja Kallas, ako treba a my budeme tú Ukrajinu do posledného a tieto nezmysly namiesto toho, aby sme sa snažili nájsť riešenie dobré pre každého. Európska únia nemá kompetenciu v oblasti obrany, respektíve majú veľmi limitovanú. Takže hovoriť o nejakej európskej armáde a o nejakom ďalšom zbrojení vždy vyžaduje istý spôsob kreativity. Presne to, čo sa momentálne deje, že vytvárajú sa nejaké nové spojenectva alebo nejaké nové kluby v rámci klubu, pretože my ako únia by sme toto robiť nemali, pokiaľ nemáme vytvorenú napríklad novú zmluvu alebo nejakú novú kompetenciu v rámci únie, ktorú nemáme. Máme obrovskú krízu ekonomickú Európskej únie, o ktorej sa málo hovorí. Tento rok začneme splácať vlastne peniaze, ktoré sme si požičali, ako pani kolegyňa povedala, na riešenie covidu. Riešime ďalší európsky rozpočet, máme nejaké nové priority a my hovoríme o ďalších 800 miliardách eur, ktoré chceme dať do obrany a do bezpečnosti. Takisto je dôležité povedať, kde akože plánuje napríklad pani Ursula von der Leyen zobrať peniaze z európskeho rozpočtu, z toho malého, ktorý máme. Sú to peniaze, ktoré sú práve určené na kohéznu politiku, na podporu regiónov, regionálneho rozvoja, tzv. Štrukturálne fondy. Je veľmi nebezpečné to, čo momentálne Európska komisia chce navrhovať a čo napríklad podporuje aj Nemecko, že ideme rušiť dlhovú brzdu, že ideme hovoriť o tom, že ako tieto peniaze sa nebudú započítavať do štátnych dlhov. To si nemyslím, že je úplne správne. Lebo v tej momentálnej recesii, v ktorej sa nachádzame ako únia a v tých obrovských ekonomických problémoch, ktoré máme aj v súvislosti so Spojenými štátmi a s ďalšími časťami sveta, sa môžeme veľmi nebezpečne dostať k tomu, že budeme destabilizovať našu vlastnú menu, ktorú máme aj na Slovensku, a že budeme mať oveľa väčšie ekonomické problémy. Čiže z môjho pohľadu by sme sa viac mali zaoberať tým, Európska únia, ako by sme podporili svoju konkurencieschopnosť, podporili priemysel, poľnohospodárstvo a občanov a nie vymýšľať, ako uberieme odtiaľ z tohto jedného balíka a dáme to na ďalšie zbrojenie a budeme ďalej financovať nejakú vojnu a budeme ďalej financovať nejaké zbranie. Že jedna vec je nejaká bezpečnosť a druhá vec je ekonomická bezpečnosť, energetická a skutočná bezpečnosť občanov a vlastne ich ako keby živobytie. Európska únia mala 3 roky na to, aby rozprávala, snažila sa dohodnúť s Ruskom na nejakom riešení, aby sa snažila proste nejakým spôsobom výjsť z tohto konfliktu. A my sme tu len hovorili, jak treba Rusov poraziť, lebo teraz máme tu jedinečnú šancu. Toto sa nestane.